Tak, teraz ste si otvorili svoju Figmu, v ktorej ste si vytvorili Education verziu, alebo účet, váš účet je Education a teraz si ukážeme, ako si vytvoríte tým, alebo tímový projekt, ktorý je v tejto Education verzii. Tak, keď si otvoríte Figmu, na tejto ľavej strane máte hore vaše meno, pod ktorým ste registrovaní. Máte tu prvý tímový projekt, ktorý máte free, čiže ten je v rámci free účtu. Ale teraz tu máte tlačidlo, že ste boli verifikovaní vo Figma Education a teda môžete si teda vytvoriť upgrade na ďalšie týmy zdarma. Takže dáme Choose Team, vytvoríme a zvolíme teda týmy, ktoré sme tam mali, dáme potvrdenie I'm agree a complete upgrade. Tak, a už v tomto prípade máme k dispozícii náš Education verziu tímového projektu a ten si nájdeme tu hore, kde vedľa neho sa musí nachádzať položka Edu. Tak, klikneme si na neho a každý z vás si nazve cez záložku Rename, premenuje tento tím na tím, ktorý sa volá Nástroje digitálnej tvorby 1. Tak a v tomto tíme budete vypracovávať všetky zadania a úlohy, ktoré budeme robiť na seminári Nástroje digitálnej tvorby 1. Dobrý deň, v tomto videu si vysvetlíme, ako postupovať pri úlohe číslo 4, kde máte vytvoriť vstupnú stránku webu Filozofickej fakulty UKF v Nitre. Môžeme si prečítať zadanie vašej úlohy. Vytvorte návrh vstupnej stránky homepageu webu Filozofickej fakulty. Návrh musí obsahovať hlavičku s navigáciou, tzv. Header, a petičku, tzv. Footer. Vzhľad návrhu bude presne ako v vzorovom súbore návrh homepage vzor.jpg a súbory s logom UKF a Filozofickej fakulty máte priložené. Návrh budete robiť v aplikácii Figma. Ako odovzdaný súbor budete posielať tzv. Share link. Tu máte pomocné a vzorové súbory. Takže vysvetlíme si celý postup. Najskôr si v webovom prehliadači Google Chrome otvorte stránku idsk.go.sk. Na tejto stránke sa nachádza design systém IDSK, ktorý sme si uchádzovali na predchádzajúcej hodine. Teraz musím získať súbor do Figmy s týmto design systémom, aby som mohol začať pracovať. Takže môžem ísť do záložky, čo je IDSK, prejsť na položku návody pre dizajnérov a v tejto časti vidíte, že sa nám nachádza knižnica, ktorá je v aplikácii Figma. Knižnicu si stiahnem jednoducho tak, že kliknem na button Knižnica IDSK. Ešte predtým vám doporučím, aby ste si otvorili svoju aplikáciu Figma ako desktopovú aplikáciu, to znamená, že mám stiahnutú na disku svojho počítaču. Takže kliknem na tlačítko Knižnica IDSK a v tomto momente mi sa otvorí stránka, kde si môžem otvoriť celý súbor IDSK, čiže Design System IDSK Frontend v aplikácii Figma. Kliknite na tlačítko Open in Figma. Tu sa vás opýta, v ktorom projekte to chcete otvoriť. A keďže máme otvorený a mali ste vytvorený projekt Nástroje digitálnej tvorby, tak kliknite
na tento projekt a dajte si otvoriť túto knižnicu v tomto projekte. Súbor design systému IDSK bude troška väčší, čiže tá počiatočná práca s ním bude pomerne rozsiahla a bude to aj chvíľku trvať, čiže v tomto videu budem to o niečo zrýchlovať. Tu máme teraz súbor IDSK, môžete si ho prejsť, čo sa tam nachádza. Na pravej strane máte Pages, potom tu máte ukážky štýlov, sú tu typografie, farebnosti, ikonky, gridy, potom tu máte patterny. Zatiaľ sa na tejto stránke pilne pracuje, čo skoro bude dostupná, a nejaké šablóny, aj na tomto sa silno pracuje. Takže v tomto prípade tu máme nejaké časti, na ktorých sa silne pracuje, ale to, čo je pre nás najdôležitejšie, máme tu komponenty a tie budeme potrebovať vo svojom projekte, takže máme tu nejaké headere, footere, spätné väzby a tak ďalej. Čiže tých vecí, ktoré potrebujeme, je tam celkom dosť. No, teraz prejdeme naspäť do našej aplikácie Figma a váš alebo súbor, ktorý ste teraz stiahli, IDSK, sa vám nachádza v položke Draft. Tuto to vidíte na ľavej strane. A bude to tento súbor. Rozpoznáte ho tak, že bude mať názov súboru IDSK 3, Community a nič ďalej za tým. Na to, aby sme mohli využívať tento systém v našom projekte, musíme urobiť teraz jednu dôležitú vec, a to urobiť z tohto súboru tzv. Kópiu. Takže kliknite pravým tlačítkom a dajte vytvoriť duplicate. Tak, teraz nám on tento súbor zobere a vytvorí nám duplikát. Zistíte to tak, že za zátvorkou community sa nám objavila položka copy. Teraz si tento súbor presunieme do nášho tímového projektu. Kde nájdem náš tímový projekt? Tak opäť na ľavej strane máte názov v rámci svojho tímu nástroje digitálnej tvorby, máte projekt Team Projekt. Tak, teraz sa nám to troška preplo. Tak, zoberieme tento nástroj Copy a opäť dáme pravé tlačítko a dáme položku Move File a presunieme tento súbor do nášho tímového projektu v nástroje digitálnej tvorby. Dáme Move. Tak, teraz keď sa prepneme do toho nášho tým projektu, tak vidíme, že sa nám tu objavil tento súbor community.copy. Dvakrát na to kliknem, aby sa mi tento súbor otvoril. Je to v podstate ten istý súbor, ktorý sme stiahli, neurobili sa nám tam žiadne zmeny. Jediný rozdiel je v tom, že tento súbor môžete začať využívať ako tzv. Tímovú knižnicu vo svojom projekte. No ale na to, aby ste to mohli urobiť, potrebujeme teraz urobiť ten dôležitý krok a to, že musíme si dať z tohto súboru vytvoriť tímovú knižnicu. A to urobím takým spôsobom, že na ľavej strane kliknem na názov IDSK Community Copy, kliknem na tú šipku smerom dole a dám druhú položku Publish Library. Áno. On nám tu teraz ukáže, čo všetko sa tam zmenilo, čo tam bolo pridané a stlačte tlačítko Publish. To publikovanie bude trvať dlhšiu dobu a keď to skončí, tak vás teda upozorní. My sa to teraz troška presunieme v čase. Tak a už máme publikovanú knižnicu. Uvidíte v podstate ten rozdiel v tom, že pri názve IDSK Community Copy sa vám objaví taká malá nenápadná modrá ikonka otvorenej knihy. To znamená, že tento súbor je knižnicou.
Teraz urobíme ešte jednu vec, aby ste v tom mali viac prehľad, a to je to, že tento náš team projekt, v ktorom vlastne robíme ten návrh. Dobre, teraz ešte urobíme jednu zmenu. Keď si názov tohto nášho tímového projektu premenujeme tak, aby sme vedeli, čo vlastne robíme, takže premenujeme ho na návrh webu Filozofickej fakulty, tak ideme na názov Team projekt, vedľa toho sa vám nachádza šipka smerom dole, dáte položku Settings, tu sa vám objaví položka Name, kliknite na ňu a tu môžete premenovať názov vášho projektu, takže dáte návrh webu FF a kliknite na tlačítko Rename Project. Tak, teraz sa nám projekt premenoval a vidíte, že máte to vo svojom týme nástroje digitálnej tvorby 1, máte tímový projekt návrh webu Filozofickej fakulty a mali by ste tu mať teda podľa všetkoho dva súbory. Jeden ten súbor je tímová knižnica, druhý je súbor, ktorý bol nainštalovaný defaultne, to je takisto pôvodne tímová knižnica, ale ktorú teraz nebudeme potrebovať, takže si ju môžeme odstrániť. Kliknite pravým tlačítkom na tento súbor a dajte Move the Trash. Tak, v konečnom dôsledku nám tu teraz zostal jeden jediný súbor. No a teraz ideme vytvárať náš návrh homepageu webu Filozofickej fakulty. Prvú vec, ktorú urobíme, je, že si vytvoríme nový súbor. V položke Create dáme vytvoriť design file. Okrem toho tu môžete vytvárať figjamové súbory, slajdy alebo nejaké súbory importovať. Takže my teraz vytvárame design file. Chvíľu to bude trvať, kým sa nám ten súbor otvorí. Tak, máme pred sebou takúto tmavú plochu. V ľavom hornom rohu máme názov Untitled. Ten si premenujeme na návrh webu FF. A ideme vytvárať náš súbor. Prvú vec, ktorú musíme urobiť, musíme najprv vytvoriť plochu toho dokumentu, čiže tzv. Frame. V dolnej časti, pokiaľ ste si teda už preštudovali, ako sa ovláda Figma, sa vám nachádza tlačítko Frame, klikneme na ňo a na pravej strane sa nám objavia ponuky pre jednotlivé framey. Môžeme tu vytvárať návrhy používateľských rozhraní pre iPhone, tablet, desktop a tak ďalej. Nás teraz zaujíma rozhranie desktopové a konkrétne položka Warframe alebo desktop, obidve sú rovnaké, takže kliknite na desktop a objaví sa vám prvý frame, v ktorom prípade tento frame bude mať názov desktop 1, ale my si ho premenujeme, aby sme v tom mali poriadok. Kliknete dvakrát na názov Desktop 1 a nazvete to Home Page. Na ľavej strane vidíte v položke Page 1 položku Layers a tam vidíte Frame Home Page. Teraz čokoľvek budem vytvárať, tak budem robiť do tohto frameu a vlastne budem v ňom pracovať a vytvárať náš návrh. Prvú vec, ktorú musím urobiť, samozrejme, je tá, že si musím pripojiť svoju tímovú knižnicu do svojho súboru. Čiže kliknem na položku Assets a vidím, že teraz tu nemám pripojenú žiadnu knižnicu. Nejaké mi to ponúka, ale tie nechcem. Pre mňa je dôležité, že chcem použiť tímovú knižnicu. Tu zopakujem jednu dôležitú vec. Pokiaľ nemáte Education účet, toto vám nepôjde urobiť. Takže pokiaľ to nemáte, vráťte sa úplne na začiatok a vytvorte si Education účet. Takže
Tí z vás, ktorí majú Education verziu, klikneme na Browse Theme Libraries a vidíme, že sa nám tu ponúka knižnica, ktorú sme si vlastne vytvorili, IDSK3 Community Copy. Takže knižnicu si pridám tak, že kliknem na tlačítko Add to File. A teraz vidíme, že sa nám naša tímová knižnica pridala. Zatvorím toto okno krížikom v pravom hornom rohu a teraz mám k dispozícii našu knižnicu. No, ako ju budeme používať? Prvá úloha, ktorú musím urobiť, je, že musím vytvoriť tzv. Header alebo hlavičku. Kliknem na našu tímovú knižnicu a teraz tu sa mi objavia všetky komponenty, ktoré táto knižnica ponúka. A prvý komponent číslo 01 je komponent hlavička. Kliknem na ňo a objavia sa mi tu dve možnosti. Buď webové sídla alebo elektronické služby. Podľa toho, pre aký typ webu alebo aký typ webu navrhujem, tak si zvolím príslušný typ toho headeru. Takže my navrhujeme webové sídlo, takže klikneme na webové sídlo. Takže tu mám položku webové sídla, pokiaľ je to, čo chcem, kliknem si na náhľad a tak, aby sme to dostali na našu stránku, chytím náhľad tohto komponentu a vložím ju na plochu našej stránky. Prečo to musím urobiť takto? Dôvod je jednoduchý. Keď si prepnete do položky File, tak uvidíte frame, ktorý je homepage a pod ním sa nachádzajú webové sídla. Môžete si to aj verifikovať tak, že máte položku homepage, vedľa toho máte vpravo také oko, zavriete, schováte, schová sa vám aj to webové sídlo, tá komponenta. Môže sa nám stať napríklad toto. Zoberieme túto komponentu a dáme ju priložiť cez príkaz insert. Vrátime sa naspäť do fileov a vidíme, keď si zavrieme napríklad oko toho homepage, že tá komponenta tam stále svieti. Vidíte, že tá komponenta, ktorá je táto, sa nachádza mimo plochy frameu homepage, čo je chyba. Áno? Takže zopakujem, musíme to vkladať takým spôsobom, že chytím a vložím na plochu frameu. Tak, teraz si to ideme troška usporiadať. Klikneme, ja si dám zoom to fit, klikneme na komponentu a na pravej strane máme už funkcie, ktoré máme aktívne v tomto prípade, takže dávam funkciu pozície na stred a funkciu align top, zarovnám to na vrchný okraj a tu je ešte veľmi dôležitá vec, kontrolujte si tzv. Obmedzenie, to znamená, že tu hore musí byť takáto modrá čiarka. Vtedy sa stane to, že keď máte takúto komponentu prilepenú na vrchnú časť, tak sa vždy hýbe s tou vrchnou časťou. Teraz sme s touto komponentou ešte neskončili, pretože ju potrebujeme modifikovať a to tak, že potrebujeme jej pridať nejaké ďalšie funkcie. Tak, vidíme, že v komponente nemáme žiadnu navigáciu, máme tam nejaké zbytočné tlačidlá, nemáme tu nejaké položky, ktoré chceme mať alebo ktoré sú presne ako na tom vzore. Takže kliknem na komponentu webové sídlo, idem na pravú stranu, kliknem na tam vidím, že mám položku neaktívnu navigácia, kliknem na ňu, zrazu sa objavia jednotlivé položky navigácie, potom je tam ešte položka prihlásený a vidím, že nám tie tlačidlá, ktoré sa tam objavili, zmizli a objavilo sa nám tam len a položka prihlásený. Tak, teraz si môžem zmeniť túto časť. Takže ideme teraz modifikovať túto našu hlavičku, alebo tento náš header, podľa toho, ako potrebujeme.
Modifikáciu budeme robiť na ľavej strane v záložke webové sídlo. Rozkliknem si to a uvidíme, že sa nám webové sídlo skladá z troch častí: brand bar, main section a primary navigation. Takže keď takto prebiehate po tých jednotlivých častiach, vysvecuje sa vám časť, ktorú máme a ktorú teraz môžeme meniť. Takže klikneme na prvú časť, brand bar. V tomto prípade tu nebudeme meniť nič, lebo vidíme, že máme tu len jazyk, keby sme ho chceli schovať, a tzv. Stamp, alebo takú základnú informáciu. Zmeníme iba názov v tomto stampe. V dolnej časti zoberieme nástroj text a označíme časť oficiálna stránka verejnej správy. Tak tu dáme, že oficiálna stránka Filozofickej fakulty UKF v Nitre. Dobre. Ďalšiu vec, ktorú ideme zmeniť v časti main section, bude, že do časti logo, máme tam dve časti, logo a action area. V časti logo urobíme z tejto časti také, nie je presne identické, ale povedzme, že logo Filozofickej fakulty. Rozklikneme si položku logo, vidíme tam položku logo placeholder, to znamená, že tu môžeme nahrávať obrázok. Presunieme sa na pravú stranu, záložka fill, klikneme na položku image a dáme upload from computer, súbor, ktorý som vám nahral, a to bude logo UKF header. Tak, teraz sa nám tam nahralo logo Univerzity Konštantína Filozofa. No a ten text, ktorý je teraz nadpis text, pomocou textového nástroja zmením jednoducho na text Filozofická fakulta. Dobre, v časti Action Area máme časti, kde vidíme vyhľadávač, keby sme ho chceli schovať, a časť Action Bar. V tomto prípade je tu notifikačná ikona alebo informačná ikona. To znamená, keby sme niektorú chceli dať preč, tak jednoducho zavrieme. Alebo je tu avatar, ktorého tam môžeme voľne ponechať. V prípade, pokiaľ by sa Filozofická fakulta rozhodla digitalizovať svoje služby. No a poslednú časť, ktorá nám tam zostala, je časť Primary Navigation. A v tejto časti, ktorú si rozklikneme, uvidíme Primary Navigation, Content. A máme tu 5 položiek, ktoré sa nám tu nachádzajú. Pokiaľ by sme chceli niektorú položku skryť, tak jednoducho ju zneviditeľníme. Ale zatiaľ využijeme všetkých 5, jedine zmeníme ich názvy a pomenovania. Čiže rozklikneme si prvú položku webové sekcie, zoberieme nástroj na prácu s textom, klikneme na sekcia 1 a dáme tu fakulta. Sekcia číslo 2 bude štúdium. Sekcia číslo 3 bude veda a výskum. 4 bude aktuality. A 5 budú oznamy. Tak, jednotlivé tieto položky, jednotlivé tieto časti sa dajú ľubovoľne nastavovať. Teraz si kliknite na položku 03 webové sekcie. Je to teraz tá položka úplne prvá, ktorá má pomenovanie fakulta. Presunieme sa na pravú stranu a vidíme, že má možnosti mať dva stavy, aktívny a základný. Základný vyzerá takto. Aktívny je ten, keď podľa design systému sa pod ním objaví taká čiara. Je tam ešte položka rozbalovací zoznam, čo si zapneme, pretože táto položka bude mať ďalšie podstránky, takže potrebujeme tam vidieť tú šipku.
No a potom je tam ešte vybraný stav, to znamená, že keď je tá položka označená, takže bude vyzerať takto. Takže zapneme aj vybraný stav. V tomto momente sa môžeme pozrieť, ako to vyzerá. Je to takto do modra s modrým počkrtnutím. Teraz si označíme 03 webové sekcie štúdium a zapneme rozbalovací zoznam. A to isté urobíme aj na vede a výskume. Lebo tieto položky budú mať v rámci nášho webu aj podstránky. Takže už v tomto návrhu to musíme zobraziť. No, takže máme urobený návrh headru alebo hlavičky našej stránky Filozofickej fakulty. Zatiaľ sme tam vložili komponentu, modifikovali sme ho podľa nejakých požiadaviek, ktoré sme tam chceli. A urobíme ešte jednu vec a to, že vložíme footer alebo tzv. Petičku. Takže ideme do položky Assets, klikneme, vrátime sa naspäť a nájdeme položku Peta, číslo 02. No a mám tu mám Petu základnú. Ja si to dám takto, aby vám to zobrazovalo celý ten názov, čiže tu si môžete zmeniť na zobrazenie gridu alebo zoznamu listu. Takže petička alebo petička responsívna. Petička responsívna je určená pre návrhy mobilov. Takže dávame petičku a opäť, ako som povedal, vkladáme tak, že to chytíme a potiahneme na plochu nášho frameu. Áno, vrátime sa späť do položky File a vidíme, že tú petičku tam máme, môžeme si ju presunúť logickejšie na spodok. No a dáme ju zarovnať, čiže ideme na pravú stranu, Position, zarovnanie na stred, zarovnanie na dolný okraj a tu si všimnite to obmedzenie, čiže musí to byť, tá modrá čiarka musí byť z dolnej strany a na stred, čiže vtedy sa bude tá petička, teraz to ukážem, hýbať vždy s veľkosťou toho súboru. Tak. OK. Klikneme si na ľavej strane na tú petičku, nastavíme tam ešte niektoré základné veci. Tak, premiestníme sa na pravú stranu a vidíme, že petička má voľby. Navigácia, to znamená, že môžeme si tu zapnúť jednotlivé prelinky v tomto našom návrhu, to teraz využívať nebudeme, čiže to vypneme, ale zapneme si tie linky, kde sa nám objavujú linky ako vyhlásenie o prístupnosti, kontakt na prevádzkovateľa a tak ďalej. No a v dolnej časti máme ešte taký text, že tento text slúži iba ako na ukážku naplneného obsahu, takže tento text môžeme zmeniť na text webové sídlo Filozofickej fakulty UKF Nitre. Tak. Jednoduchý taký text, ktorý sme si tam vymysleli. No a na pravej časti, keď sme otvorili vlastne ten kontajner, sa nám nachádza položka Copyright a položke Copyright je Image, čiže sem si môžeme vložiť obrázok. V tomto prípade vložíme logo UKF Footer takýmto spôsobom a máme vlastne urobenú našu úlohu, čiže máme hotový header a footer a v ďalších častiach budeme teda pokračovať ďalej. V tomto momente teda vy to máte uložené vo svojom cloudovom súbore, no a potrebujete mi to odovzdať, takže odovzdávame to takýmto spôsobom. Ideme vpravo hore, máte tlačítko Share, kliknite na neho. Toto si zavrieme. No a tu musíme nastaviť ten share tak, aby som ho mohol vidieť a v podstate napísať tam nejaký komentár.
Takže je tu niekoľko spôsobov. V položke to vrátim takto, aby ste si to videli. Who has access? Kliknete na only this, ale pozor, dávate tu nie only invited people, ale anyone. A anyone, čo s tým môžu robiť? V tomto prípade edit. V žiadnom prípade nedávate password a dávate save. A teraz to už máte nastavené. Vidíte tu, že máte tu položku anyone. Anyone je návrh webu FF. A ten anyone môže can edit. Dávate copy link. Vidíte, že link je skopírovaný. A teraz tento link vložíte do edukurzu, do položky online text. A to je všetko. Ďakujem za pozornosť.